Vedela si, že existuje spôsob, ktorý ti pomôže zaručiť, aby ťa partner viac počúval? Je to spôsob, akým hovoríš. A dnes ti ukážem, ktorý máš a čo s tým vieš robiť. Podľa toho, nakoľko sme otvorené a ohľaduplné, rozlišujeme 4 štýly a jeden z nich používaš aj ty. Pasívny štýl znamená, že sme ohľaduplné, ale už nie otvorené. Čiže radšej mlčíme, prispôsobíme sa, nevyjadrime, čo cítime. A ako to vyzerá vo vzťahu? Partner povie, že sa mu nikam nechce ísť, aj keď sme mali plán, a my namiesto toho, aby sme vyjadrili svoju radosť, že sme sa tešili, tak zostaneme ticho, nič nepovieme a partner o ničom nevie. A čo s tým? Cieľom nie je prestať byť milá alebo ohľaduplná, ale cieľom je byť milá a ohľaduplná aj k sebe. Čiže začnime hovoriť to, čo zostáva nevypovedané zo strachu, čo si o nás partner pomyslí, čo partner urobí, ako partner zareaguje. Potom je tu pasívno-agresívny štýl, čo znamená, že nie si otvorená ani ohľaduplná. To je vlastne, keď svoju nespokojnosť nehovoríme priamo, ale vyjadrujeme to nepriamo. Čiže cez nejaký sarkazmus, poznámky, tichom alebo ignorovaním. A ako to vyzerá vo vzťahu? Partner príde večer neskôr, než ste boli dohodnutí a namiesto toho, aby si niečo povedala alebo ukázala hnev, tak si celý večer odmeraná nehovoríš s ním. Čo s tým? Rešpekt k sebe znamená povedať otvorene, čo ti vadí. Rešpekt partnerovi znamená povedať to ohľaduplne. Čím dlhšie to nepovieš, tým viac to v tebe rastie, vrie a hádaj čo. Potom to vybuchne. A možno na niekoho, s kým to ani nesúvisí. Agresívny štýl, som veľmi otvorená, ale už nie ohľaduplná. Ty svoje pocity povieš otvorene, veľmi úprimne, na rovinu, ale spôsobom, ktorého druhého zraňuje alebo zastrašuje. Ako to vyzerá vo vzťahu? Partner zabudne na dohodu a ty vybuchneš na ňoho. Ja som to vedela, ty nikdy nedodržíš, čo slúbiš. Vyjadríš svoj hnev alebo svoje pocity nejakým krikom alebo zhadzovaním, zosmiešňovaním alebo iným spôsobom. Čo s tým? Otvorenosť je veľmi, veľmi dobrá, ale potrebujeme k nej pridať aj tú ohľaduplnosť. Čiže pred každou takouto interakciou alebo reakciou sa skús aspoň na 3 sekundy zastaviť a urobiť jeden nádych. Asertívny štýl, to je presne ten štýl, do ktorého chceme všetci dôjsť. To znamená, že sme otvorené, ale aj ohľaduplné. Čiže asertívna komunikácia znamená, že vieš povedať svoju pravdu, ale ohľaduplne s rešpektom. Vieš povedať nie bez vyčitiek, vieš povedať áno bez nátlaku, vieš, že tvoje pocity a potreby sú rovnako dôležité ako partnerové alebo ako kohokoľvek iného. A ako to vyzerá vo vzťahu? Povieš, chápem, že si unavený, ale ja som sa tešila a bola by som rada, keby na tú návštevu ideme dnes spolu, tak ako sme sa dohodli. Tento asertívny štýl je vlastne ukazovanie úcty k sebe, ale aj k partnerovi. A čo je dôležité, dá sa naučiť. A pre viac oblasti lásky a vzťahov sleduj môj profil.